S aplikáciou George Go môžete platiť ešte šikovnejšie. Okrem klasickej manuálnej platby, ktorú zvládnete na pár klikov, si môžete platenie zjednodušiť inteligentným skenerom. Stačí si zvoliť možnosť zadania platby cez sken IBANu alebo QR kódu, naskenovať a George ostatné údaje doplní za vás. A už stačí len odoslať. Super, nie? George. Nové šikovné bankovanie od Slovenskej sporiteľne. www.george.sk